nočnej zdravotníckej nočnej pyramídy, z ktorej sa vám prihovára Viera Michaličová. Dobrý večer a príjemné počúvanie aj jej druhej časti, ktorej hosťom je gastroenterológ docent Vladislav Kužela. Kontakty, na ktoré nám môžete posielať svoje otázky pre nášho hostia, sú slovensko@rozhlas.sk alebo môžete poslať SMS správu v tvare Slovensko medzera text otázky na číslo 7773, ale môžete už aj telefonovať k nám do štúdia číslo 02 52 44 44 33, je vám k dispozícii. Opakujem, 02 50 10 22 44 44 33. Otázok nám už prišlo neúrekom, tak poďme na ne, pán docent. Aké sú príznaky hemoroidov, pýta sa 32-ročný Alex. My sme o nich dosť už hovorili, ale jeho zaujíma najmä to, že má občas svrbenie konečníka, potom keď sa poškriabe, tak mu to trochu krváca a je pritom na bradavica, a o tej sme nehovorili ešte dnes. Áno, tá bradavica teoreticky môže byť spôsobená dráždením kože, ktoré nastáva vtedy, keď hemoroidy sú vonku, v zmysle ten spomínaný prolaps, výhres, vtedy môžu mokvať, následne iritovať alebo dráždiť kožu, ktorá potom vytvára také rôzne až kožovité výbežky, ktoré takto sa môžu prejavať. Čiže inými slovami, to, čo píše poslucháč, áno, z toho dá sa usudzovať veľmi pravdepodobne, že sú prítomné hemoroidy. Avšak samozrejme 100% sa to dá dokázať jedine už spomínaným pozretím. Čiže chce to vyšetrenie? Určite áno, ale tie prejavy sú veľmi podozrivé z hemoroidov. Uh-huh. Mám 53 rokov, napísal ďalší poslucháč. A po určitom čase cítim, ako mi postupne narastú hemoroidy a potom prasknú. Potom na určitý čas, 2-3 mesiace, mám pokoj. Už som sa podrobila aj operačnému zákroku s laserom. Hemoroidy sa vrátili a ide to dookola. Dajú sa docieliť nejakými cvikmi spevnenie svalov zvierača? No, v tomto prípade, ak je to takto, že je jasná diagnóza hemoroidov, ktoré sa vracajú, dokonca ešte bol aj tzv. Semi-invazívny zákrok, čiže spomínaný laser, ideálne by bolo nastaviť pacienta na liečbu. Existuje jeden preparát na báze, vlastne prírodnej báze, to sú flavonoidy. Tá molekula sa volá diosmín a vlastne táto molekula excelentne pôsobí ako pri akutných hemoroidoch, tak pri chronických, ktoré vlastne má tento náš pacient. A ona dokázateľne v rôznych početných štúdiách, kde bolo zabraných veľa pacientov, ukázala, že presne aj pri takomto dlhodobom chronickom priebehu viete žily stiahnuť a pomôcť zabrániť recidíve, teda návratu tých ťažkostí. Aj ďalší poslucháč alebo poslucháča, ktorí nám napísali, sa zaujíma o to, či potrebuje ísť k lekárovi, keď má takéto problémy. Dvakrát má operované žily, prekonanú trombózu, užíva lieky, ale pri stolici, respektíve pocite na túto stolicu, má veľa hlienu, má zrejme vyčnieva jej teda ten hemoroid. A či potrebuje teda ísť k lekárovi, no, sa to, pýta. Toto už áno, pamätáte z predchádzajúcej hodiny, áno, sme si hovorili, že prítomnosť hlienu môže svedčať aj pre iné ochorenia, čiže áno, určite by som volil najprv návštevu lekára a potom podľa toho vhodnú liečbu. Môj 4-ročný syn, napísala Lucia z Trnavy, mal od narodenia problémy s tvrdou stolicou a namáhavým vyprázdňovaním, pričom mu okolo konečníka navreli tmavé zdurené žily. Teraz problémy so stolicou nemá. A pýta sa poslucháčka, či zostanú tieto žily tomuto chlapcovi už natrvalo. Nemusíte sa bať. Toto ochorenie hemoroidy je zvratný stav. To značí, môže ako prísť, tak aj odísť. Čiže netreba sa bať, že to bude natrvalo. Môže byť zlatá žila, ak sa stane, že občas hrubé črevo trochu trčí z konečníka, žiadna krv nie je, len slabúčka bolesť a svrbenie. Áno, jeden z príznakov je tzv. Už spomínaný prolaps, ale zároveň opäť, ak je určitý výhres z konečníka, bolo by dobre dať si to pozrieť odborníkom, pretože môžu byť aj iné ochorenia, ktoré vyčnievajú z konečníka, nemusí to byť zrovna zlatá žila.
Nemám zlatú žilu, ale asi raz mesačne sa objaví krátkodobá náhla prudká bolesť do 5 minút. Ako prišla, tak aj odíde. Mám to od mladosti. Čo to môže byť? Pýta sa posluchačka, ktorá má teraz 63 rokov z Košic. Toto ochorenie my voláme proktalgia fugax. Ak sa vylúčili všetky iné možné vyvolávatele, tak v podstate najvýznamnejším činiteľom vplývajúcim na tieto prudké bolesti je psychosomatická záležitosť. Inými slovami, spojenie hlava a konečník v tomto prípade môže navodiť to, že sa posunú prahy citlivosti do takej miery, že ozaj môže pociťovať jedny prudké bolesti, ktoré ju môžu zobudiť, ale opäť hovorím to, ale musí byť dôkladne vyšetrená, lebo tam je veľmi veľa aj okolo konečníkových štruktúr, ktoré môžu pri určitom poškodení robiť tieto problémy. No a máme aj telefona, tak si vypočujeme teraz aj prvú telefonickú otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, ja volám do stredného Slovenska. Nech sa páči. Dobrý večer. Po operácii hemoroidov už 12 rokov. A trošku som začala akože krvácať asi pred dvoma rokmi a robili mi kolonoskopiu s tým, že som tam mala len polyp. Neviem, čo to akože má byť a je tam písané tubulárny adenom hrubého čreva. Je to akože nebezpečné, alebo môže sa z toho... Vysvetlím. Veľmi dobre, že ste podstúpila kolonoskopiu, lebo na vašom príklade vlastne sa len zdokumentovalo to, čo sme tu už opakovane povedali. Krvácanie z konečníka musí byť iba pri hemoroidoch. Vo vašom prípade mohlo byť navodené týmto takzvaným, čo hovoríte, že stopka tým polypom, lebo to, čo ste povedala, že bol skladbou takzvaný tubulárny adenom, to je vlastne taká štruktúra hrubého čreva, ktorá začne samovolne rásť a pokračuje až do rakoviny hrubého čreva. Čiže vo vašom prípade, keď bol odstránený, tak bola urobená najzmysluplnejšia prevencia pred vznikom rakoviny hrubého čreva. Takže ozaj to najlepšie sa vám stalo, čo sa vám stať malo, a správne ste postupovala, tú kolonoskopiu bolo treba urobiť a zároveň vám aj pomohla v tom, že odstránením polypu sa vaše riziko vzniku rakoviny znížilo na nulu. Takže vám len ostáva gratulovať a ste hlavne dobrým motivom pre ďalších poslucháčov, ktorí, dúfam, toto počuli a aspoň na vašom príklade vidia, že nehovoríme len tak veci, že sú ozaj reálne, a tak to je. S docentom Ladislavom Kuželom budeme pokračovať aj o chvíľku odpovediami na ďalšie vaše otázky. Motýli
pod skálou zhyvení, údolí rozklebené napětím, otevřené spojením, jeleni obtěžkání vábením, vrhají se bez hlavě do hlouby země. Pripájam svoju skúsenosť s hemoroidmi, napísala nám poslucháčka Slávka, ktorá má 39 rokov, píše, že je štíha, pokiaľ nemusí, meso nekonzumuje, obľubuje cestoviny a šaláty, vyslovene sedavé zamestnanie nemá, nikdy nerodila, cielene nešportuje, ak neráta rýchlu chôdzu a prechádzky v prírode, no aj napriek tomu má problémy s hemoroidmi. Poprvý raz sa jej objavila po 30-ke, a pred 4 rokmi musela podstúpiť aj chirurgický zákrok, pretože masť a lieky jej nezaberali ani vtláčanie naspäť do konečníka. Má problémy so stolicou, ak sa jej naruší pravidelný cyklus vyprázdňovania, dlho trvá, kým sa znova nastaví. Jednoducho, keď sa jej chce ísť na veľkú potrebu, musí, teda vie, že to bude obrovský bolestivý a krvácajúci problém. Momentálne je 6 dní po gynekologickej operácii, pre ktorou jej robili aj klistýr. Dvakrát a hneď sa jej objavili hemoroidy, dosť bolestivé, lieči si ich zatiaľ masťou na hemoroidy a zatláčaním do konečníka. Ale bude musieť navštíviť lekára, píše. Tiež, že nám ďakuje za šírenie informácií o tomto ochorení a rúcaní tabu. Korektné informácie vraj chýbajú. Takže poďme po poriadku. Myslím, že to je taký dosť typický príklad toho, že čo áno, čo nie. V prvom rade ďakujeme za povzbudivé slova od pani Slavky a k tomu vlastne čo spomína, že musí zatlačať. Podľa toho rozumiem, že sa jedná o hemoroidy 3. štádia, ktoré v podstate majú jednu neúplnú výhodu. Nie všetci pacienti zareagujú na lieky a životosprávu. Inými slovami, v tomto štádiu už väčšinou musí prísť buď tá spomínaná semi-invazívna technika alebo chirurgia, ale za predpokladu, že sa tam lieky ponehajú. Inými slovami, už je tá liečba komplexnejšia, takže vyžaduje si 3 veci. Jedna je životospráva, ktorú, ako som pochopil, z mailu pacientka robí. Druhá je liek, ako som spomínal, ideálny je na báze diosmínu, ktorý má, keď je ešte k tomu tzv. Mikronizovaný, lepšie sa vstrebe, ideálne. A tretia vec, okrem týchto dvoch modály, teda možností, určite by som volil buď liečbu semi-invazívnu. Tam je možnosti viacej od lejzra cez kryodeštrukciu a tak ďalej, alebo chirurgickú. To už ale by ozaj stalo za to skonzultovať priamo s chirurgom, čo sa tomuto venuje, pretože ten by vám určite lepšie povedal na základe toho, aké sú aj okolité zmeny, či sú zmeny na koži a tak ďalej, či sú tam rôzne ranky, lebo vtedy možno by ozaj stálo za to znovu postúpiť chirurgický zákrok. Čiže to vtláčanie späť neodporúčate? Nie, lebo to ináč je viac takých otázok. To vtláčanie naspäť je v podstate len mechanicky vlastne zatlačíme žily, ktoré tak či tak sa nám vrátia, pretože už svojou podstatou, veľkosťou sú natoľko naplnené vlastne tie žily krvou, že budú vystupovať stále a stále. Takže to stlačenie nie. A k tým masťam tam nebolo povedané jedno. Či už mastie, či čípky, v dnešnej dobe nemáme dôkazy na to, my lekári, že by zaberali, že by boli účinné. Ono strašne často sa používajú, veľmi veľa ľudí ich používa, avšak treba si napríklad uvedomiť, masť pri dlhodobom podávaní tiež má svoje početné nežiaduce účinky. Čiže veľmi opatrne s týmito masťami, čapíkmi, k tým čípkom, len na margo veci, keď už teda sme tak odtabuizovali dnešný večer. Strašne veľa ľudí ich aplikuje, podáva si ich tak, že celý zasunie do konečníka. Nemá to zmysel, pretože nepôsobia tam, kde majú. Keď už teda chceme podávať čípky, tak len potrocha zasúvať a počkať, kým sa rozpustia, aby sa rozpustili tam, kde majú. Ľudia to nerobia a preto v podstate táto samoliečba nie je úplne optimálna. Máme ďalší telefonát, to sa nám dovolal na číslo 0252 44 44 33. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem, tu je poslucháčka z Michalovec.
Ja som veľmi rada, že takúto tému máte dneska, pretože ja mám tiež takéto problémy. 20 rokov dozadu, čo som bola operovaná na hemoroidy a teraz posledné dni znovu sa mi to objavilo. Už som si myslela, že už mám s tým svätý pokoj. Ale nie. Ozaj som najviac ma deprimuje to, keď mám ísť na to vyšetrenie a chcela by som sa pána doktora alebo primára opýtať, či je teraz nejaká takéto lôžka, sú nepohodlné na to vyšetrenie a ja som veľmi vynervovaná z toho, deprimovaná a ozaj nemám dobrý pocit, ako keď idem tam, takže už ma to čaká ozaj, lebo mám tak aj taký pocit v konečníku, že tam niečo mám, že potrebujem ako ísť na záchod, ale stále nič, ako, takže zrejme budem musieť ísť, ale hovorím, to vyšetrenie má veľmi takto, ako deprimuje. Ináč som chcela vám poďakovať za to, že ozaj vyčerpávajúco hovoríte na tie všetky otázky. Myslím, že z toho sa dá usúdiť, že veľa ľudí má takéto problémy a že ste tú tému nadhodili, je to ozaj veľká vďaka a že pomáhate takto ľuďom. Ďakujem vám. A my ďakujeme za telefonát, do počutia. Ďakujem a k tvojej vašej otázke. Z toho, čo som pochopil, pravdepodobne ste podstúpila tzv. Rektoskopické vyšetrenie rigidným rektoskopom. Inými slovami, je to nie tá spomínaná hadička, ktorú som tu naponúkol, lebo existuje možnosť vyšetriť tieto hemoroidy viacerými spôsobmi. Ten najmenej zaťažujúci pre pacienta je ten, ktorý tu už bol spomenutý, gumená, tenká hadička a tak ďalej. Tento spôsob, ktorý bol vlastne u vás použitý, nie je v dnešnej dobe až tak potrebný, pretože bol zavedený vysokopravdepodobne taký kovový tubus, alebo respektíve kovová hadička. Vy ste pravdepodobne musela byť na štyroch v polohe pri tomto vyšetrení. Toto vyšetrenie v dnešnej dobe už nie je potrebné do takej miery ako kedysi, keďže, ako som spomínal, máme technicky natoľko vyspelé tie hadičky, tie endoskopy, že aj tým tenkým ohybným strojom ja dokážem vidieť to isté, čo týmto hrubým prístrojom, dokonca viac, pretože ja ten tenký prístroj si viem v konečníku ohnúť a vidím tie hemoroidy aj z druhej strany, čo tento kovový prístroj nevie. Takže každopádne, ak vám ponúkajú takéto vyšetrenie, treba pekne poďakovať a nájsť si špecialistu, ktorý robí rektoskopiu endoskopom, čiže ohybnou hadičkou, ľudovo povedané. Tak, dúfam, že ste upokojili našu poslucháčku. Ďalšia poslucháčka Helena napísala, že mala veľké problémy so zlatou žilou a vonkajšie hemoroidy, odkedy sa po stolici umýva, už roky má pokoj, sú vtiahnuté dovnútra, takže to je taký príklad toho, že naozaj to funguje takto. Opäť tak, jak predtým bola tá pacientka s polypom, ktorá ukázala, že má význam ísť na vyšetrenie, keď sú príznaky krvácania, a toto len povedalo nám pacient, teda naša poslucháčka, to, čo sme tu zdôraznili, tá hygiena je veľmi podstatná, takisto tá životospráva je podstatná. To sú veci, ktoré ozaj majú význam a zaberajú, fungujú.